Takže pred sebou vidíte bundu od spoločnosti Surplus, model Windbreaker v púštnom maskáči. Myslím, že to je púštny maskáč. V princípe ide o jednoduchú záležitosť. Bunda je odolná voči poveternostným vplyvom do istej miery. To znamená proti vetru a proti vode, čo si za chvíľku ukážeme. Ten povrch sa nazýva, respektíve výrobca ho nazýva Lotus Effect, to znamená, že nejakým spôsobom by mal tú vodu odpudzovať, aj keď určite nemá certifikovaný nejaký vodný stĺpec. V princípe bunda má tri také veľké vrecká, jedno je na hrudi, také väčšie, klasika na nejaké drobnosti, keď sa človek vyzerá ako tehotný a podobne. A ďalšie dva vrecká sú po bokoch, nad pásom. Jedno také veľké vrecko, skôr otvor, sa nachádza na ľavej strane. Ja som si pôvodne myslel, že je to na zbraň, ono je to na urýchlenie, respektíve uľahčenie vyzliekania tej vetrovky. Bunda má takisto kapusňu, tu teraz vidíte, na uľahčenie vyzliekania. Urobíme si takú malú demonstráciu, ako asi vyzerá tá vodeodolnosť. Ja som to včera trošku skúšal, napriek tomu, že je marec, však marec je teraz, tak skúsime to asi takýmto štýlom. Tá voda, toto je už taká lepšia búrka, upgradeovaná verzia. Tá voda po tej bunde bez problémov stiekla, tie hodinky, čo ste videli, sú Luminoxy a priateľkyné, takže v pohode. Mimochodom, už keď ju mám v ruke, tak jedna benzínka dávala tieto vtipné fľaše kovové za euro v jednej akcii. Veľmi odporúčam, dá sa v tom variť a za euro je to naozaj dobrá kúpa. Takže ešte raz, bunda Surplus Windbreaker.